veľmi pravdepodobné vedenie. Pretože Chudibín na ten prudký strelecký pokus reagoval len veľmi ťažko. Podobne ako na túto hlavičku, hoci z veľkej diaľky, ale Saddam Sulej... Tam robil priestor, ale Elmudan už rozohráva dopredu. Toto vyzerá ako situácia 2 proti 2. Už sa tam vracajú aj domáci, ale Castaneda to urobil šikovne. Castaneda má centrovaná lopta, parádny gól. Saddam Sulej v 11. minúte otvára skóre. Aj rozhodne boli. Teraz Saddam Sulej. Proti jemu obaja stopery Slovana. Sulej to roztiaľ prihrávkou na Žovčáka. Opäť Sulej. Čertajúca sa príležitosť. Rota padá po súboji s Ľubičičom. Vojtko a po ňom Saddam Sulej, ktorý dokázal skórovať. Po 5 minútach pobytu na trávniku dokázal tento žolík z lavičky vyrovnať stav stretnutia na 1. Šiel Lazaro z Rota, tak teraz to Blažej Vaščak neurobil úplne ideálne, ale ešte jedna pozícia, krásny gól Saddama Suleja. Fantastická práca Michalo. Ružomberok nestačil iba 19. augusta doma na Slovan Bratislava, keď prehral 0-2. Inak vždy Ružomberok aspoň bodoval, dnes má k ďalším bodom veľmi blízko. A napokon z tejto akcie je gól, tak ako keby som to zakrikol. Michalovce znižujú. Turík, do prihrávka na Kolesára, ten kombinuje so Sulejom. Sulej vo fantastickej streleckej pozícii a Saddam Sulej v 39. Kolesárov center a následná hlavička Saddama Suleja. Tak nakoniec chvíľa tohto striedajúceho žolíka neprišla pri protiútoku, ale po rohovom... medzi všetkých hráčov. Teraz vidíme Rohovíkov, Michaloviec, pekný center a je to gól! Michalovce otvárajú skóre v 10. minúte stretnutia. Jedna možnosť pre Ventúru, skúšal to posielať do pokutové územie, ale jeho pokus bol zblokovaný a teraz Saddam Sulej naberá rýchlosť proti nemu. Ustáva. Sulej vyhral hlavičkový súboj. Ešte to skúša petičkou, nádherne to dostal Castanedu. Castaneda proti nemu. Maslo. V 94. minúte bude takýto aktuálny stav, kde by na Michalovce brali naozaj všetko aj za tú situáciu. Cez neho center, koncovka ešte prvá, nie druhá, Kuzmova. Veľmi zlá a domáci si prežili teraz klinickú smrť. Saddam Sulej si hodil odpo Saddam. 69. minúte Tandír nepremenil pokutový kop, ktorý mohol zvýšiť na 1-3 a napokon to nie je tretí gól domácich Michaloviec. Saddam Sulej. Na opačnej strane akcia troch proti trom. Pri lopte Žovčák. Oči nemu Tvardzík, Žovčák, akcia dvoch proti jednému, tam je úplne voľný hráč Michaloviec, avšak trestuhodne zahádzuje svoju šancu, ešte tyčka po zakončení ďalšom od domácich hráčov, ešte teda jedna na zakončenie, koncovka, ale... Ani ten center nebol úspešný a podarený. Dobre zapracoval Sloboda, ktorého zozadu stíhal Saddam Sulej. Vanáren. Stráca loptu, Sulej, perfektne načehral loptu do príležitosti. Hazovanie senického týmu, ale Seničania príliš dlho neostali pri lopte a už dopredu môže ísť Michalovčania. Pekná kombinácia medzi Turíkom a Sulejom. Vytal si ešte loptu, opäť Karilo Masiel vnútri pokutového územia, ďalší center Sulej a gól! Danko v 73. minúte už vyrovnáva. Situáciu teraz Sulej preniká, obohráva i Kusiaka.